Ako to vlastne bolo pred 4 rokmi? Z celkového počtu 74 096 oprávnených voličov prišlo v ten deň k volebným urnám iba 27 139 voličov. Volebná účasť dosiahla úroveň 37%. Z celkového počtu platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľbu primátora dalo súčasnému primátorovi hlas 15 479 voličov. Zdá sa vám to veľa? Pozrime sa na to inak. Obrazne môžeme povedať, že z 10 Prešovčanov dali hlas Pavlovi Haďarimu iba 2. Teda iba 2 voliči rozhodli o osude 10 na ďalšie 4 roky. A aký je výsledok? Úverová zadlženosť mesta dnes dosahuje výšku takmer 17,5 milióna eur. V meste Prešov a jeho okolí je momentálne bez práce viac ako 13 000 ľudí. No a na mestskom úrade doteraz nevykonáva svoju funkciu riadne zvolený hlavný kontrolór mesta. Potrebuje Prešov nového primátora? Áno. Príbeh úspešného mesta tvoria jeho obyvatelia. Scenár píšu spoločne starí i mladí, malí i veľkí, muži i ženy. V dialogu s radnicou rozvíjajú dej tak, aby sa v ňom cítili šťastní a spokojní. Som presvedčený, že príbeh úspešného mesta môžeme prežiť aj my. Ale bez zmien to nepôjde. Zásadnou zmenou je zmena prístupu k jeho riadeniu. O osude nášho mesta nemôže rozhodovať primátor s vybranými úradníkmi za zatvorenými dverami. Úrad musí aktívne komunikovať s obyvateľmi, transparentne nakladať s financiami a rozumne zveľaďovať majetok nášho mesta. Mojou filozofiou je byť reálnym zástupcom vás všetkých. Chcem byť tým, ktorý vás počúva, tým, ktorý ponúka riešenia, ale aj tým, ktorý aktívne participuje na riešení problémov. Takisto ako aj vy, chcem žiť v modernom a úspešnom meste. Ponúkam vám víziu. Víziu, ktorú z pozície primátora premením v realitu. Víziu moderného, dynamicky sa rozvíjajúceho mesta. Mesta, ktoré dobre poznajú doma i v zahraničí. Mesta, kde ľudia dôstojne pracujú, slušne bývajú, aktívne oddychujú a cítia sa bezpečne. Mesta, v ktorom investori s dôverou investujú a turisti o ňom značením rozprávajú svojim známym. Rozhodnime sa teda pre príbeh moderného a úspešného mesta. Mesta, v ktorom chceme všetci žiť.